Dobrý deň, dámy a páni, vítajte vo veľmi krátkom videu, v ktorom vám ukážem, ako začať s projektom Social Boosters. Je to vlastne projekt, ktorý bude ponúkať služby, ktoré vlastne môžete získať, alebo môže ktokoľvek získať, kto má záujem na rôznych sociálnych sieťach, ako je Facebook, Twitter alebo X už, YouTube, Instagram, TikTok, Spotify a iné. Pribudnú ďalšie bude oveľa viac tých sociálnych sietí, ale tak začína sa tými najpoužívanejšími a vlastne každý si bude môcť zakúpiť na akýkoľvek svoj príspevok, nejaký, ktorý chce spropagovať, je lajky, napríklad 100 lajkov za $5, zdieľanie svojho príspevku 10 zdieľaní za $1, vlastne videnia webovej stránky 100 videní, $7, nejaké reakcie na sociálnych sieťach, presne neviem, 10 reakcií za $1, získať sledovateľov napríklad nielen na facebookovej nejakej stránke, tam sú sledovatelia, ale aj na YouTube a podobne, čo je veľmi lukratívne, čiže 100 sledovateľov za $10, taktiež komentovanie svojich príspevkov, 1000 komentárov za $20 na príspevok, to neskutočne zvýši vlastne viditeľnosť toho daného príspevku. Takže naozaj vidíte, že zadá si sem link a klikne objednávku a ono sa mu to za nejaký čas všetko vlastne vyplní, čo potrebuje. Čiže toto sú vlastne služby, ktoré bude ponúkať táto sociálna sieť. Bude toho viac, toto je len tak pre začiatok. Plánuje sa teda toho viac, nie že bude, ale veríme tomu, že sa plánuje toho viac, aj keď už toto je v celku dosť žiadaná služba, alebo žiadaný produkt, by som povedal. Takže tak, dobre. Čo treba, pre začiatok, keď už ste zaregistrovaní v tomto projekte? Aby ste pochopili, bude sa zarábať samozrejme z toho, aký obrat sa vytvorí. Je tu možnosť získania tzv. Rev share, čo sú vlastne podiely zo zisku spoločnosti. Môže to získať člen zdarma 5% celkového podielu a členovia, ktorí tu budú ako platení, tak môžu na základe tých podielov, ktoré budú mať zakúpené, tak budú môcť získať samozrejme v priemere 25%, 30%, 40% celkového podielu. Takže tam sa vytvorí taký tzv. Pool, z ktorého sa to bude vyplácať. Každý deň by to malo byť teda takýmto spôsobom vyplácané ten podiel. No, poďme k tomu vlastne, že nie len z tých podielov sa bude dať tu zarábať, ale bude sa tu dať zarábať aj zrobení úloh, alebo prakticky, že za to, že niečo zalajkujeme, získame nejaký zárobok, za to, že niečo zazdielame, alebo že pozrieme si nejakú webovú stránku, alebo že začneme niekoho sledovať, alebo že okomentujeme nejaký príspevok a za to budeme mať zaplatené prakticky. To sa bude robiť cez task. Hore vidíte tasks, takže na to keď kliknem, vyskočí mi takáto tabulka, kde sa odklikne Configure Social Media, na to vlastne kliknem a tu si jednoducho vyplníte sociálne siete, ktoré používate a kde chcete vlastne robiť tie úlohy. Čiže zadáte Facebookový username, čiže prezývku, čiže to, čo vlastne keď vy prejdete na svoj profil na Facebooku a budete mať vlastne v tom príkazovom riadku www.facebook.com lomitko a za tým, čo bude, to je vlastne to username, taktiež Twitter, TikTok, neviem, či tu je aj Telegram, je tu aj Telegram, ten je dosť používaný, WhatsApp a tak ďalej. Vidíte, teda je tu viac tých sociálnych sietí, ako je ukázané na začiatku. Čiže aj na týchto všetkých sociálnych sieťach sa budú dať robiť tieto úlohy. Čiže toto si vyplníte podľa toho, ktoré sociálne siete už máte a kliknete na Submit. A keď budú už úlohy k dispozícii, tak samozrejme ich budete môcť uskutočniť
ako náhle to k dispozícii bude, spravím tomu nejaké video. Prejdeme na tú biznisovú časť pre tých, ktorí chcú zarábať viac, pretože člen zdarma bude naozaj zarábať len 5% z tých podielov a bude môcť robiť predaj a tam taktiež bude mať 5% z predaja tých podielov. Čo znamená teda, že dá sa zarobiť aj na to členstvo, ale samozrejme, že keď chcete vstúpiť už do biznisu priamo a chcete byť súčasťou tzv. Toho binárneho systému a nechcete prísť o pozíciu, je dobre samozrejme začať s tým resellers. Prejdeme na to, vidíte, keď kliknem na resellers, mi sa to už ukáže, že vlastne ako to vyzerá, zatiaľ je to ešte na začiatku. Vám sa ukáže takáto tabuľka, čo sú vlastne podmienky a vidíte teda, že treba odkliknúť I accept the terms and conditions, keď prejdete dolu a kliknete na proceed to resellers. Tým pádom sa dostanete vlastne do tejto časti a budete vidieť vlastne aj toto kompletné menu, ktoré sa zatiaľ ešte vlastne upravuje. Všetko sa to robí momentálne. Predtým, než vám ukážem teda, akým spôsobom sa to všetko dá do toho dostať, treba pochopiť tie podiely, ako fungujú, ktoré si môžete zakúpiť $15, $100, $1000. Samozrejme, môžete si ich nakúpiť viac, aj z toho, čo zarobíte, reinvestovať a podobne. Čiže viete si zakúpiť 5 tých podielov, napríklad tých $15 za $75 a tak ďalej, alebo tie $100 podiely viete si zakúpiť 3 za $300, alebo tie $1000 2 za 2000, príklad. Aby ste to pochopili, ako to celé funguje, tak veľmi jednoducho, príklad poviem, za daný deň firma má teda ten zisk alebo výnos $10,000, aby sa mi to ľahšie počítalo. Teraz pri tom podieli za $15 vidíte, že je tam 25% revshare, pri tom $100 je tam 30% a pri tom $1000 je tam 40%. Tak dajme tomu, máte tento za $15, máte ich nakúpených 5 za $75. To znamená, že získavate z celkového podielu, alebo tieto podiely získavajú 25%, čiže z $1000 zisku teda sa prerozdeli 2500 a dajme tomu za ten daný deň alebo do toho daného dňa je tam 1000 týchto podielov zakúpených, a vy máte 5, takže krát 5 získate teda za ten daný deň $12.50. Hej, samozrejme, je to len príklad, verte, že tie čísla budú o niečo menšie, keďže tam bude toho oveľa viac, ale samozrejme, že keď bude toho oveľa viac, tak zase sa aj zarobí viac, takže takto to bude fungovať. Tieto podiely, čiže keď budete mať tento $100, máte 30%, keď budete mať $1000, tam máte 40% podielu, plus je tam 170% maximálny profit, čiže ako náhle vám to dosiahne ten zárobok 170%, tak sa ukončí a musíte si zakúpiť ďalší zo zisku, dajme tomu, alebo z vlastných financií. Pri tom $100 je tam 200% maximálny profit, čiže keď vám jeden ten podiel zarobí $200, tak sa končí, hej, a musíte zakúpiť ďalší. Keď vám tento $1000 zarobí $2300, tak končí, musíte si zakúpiť ďalší, aby ste mali ten revshare, ten zisk. Čiže takýmto jednoduchým spôsobom to bude fungovať. Takto nejako to bude potom vyzerať, keď sa to bude zakupovať. Aj tuto je napríklad taký príklad, že growing, teda to je tento stredný podiel, že ten je nakúpený najviac a väčšinou asi to aj tak bude, lebo $100 je taká zlatá stredná cesta. Tak vidíte, že ako to sa bude prerozdeľovať,
deň, napríklad tu dali príklad $102,000, že je growing, takže takto, hej, prerozdelili sa medzi 1020 tých balíčkov, napríklad v tomto prípade. No, prejdeme teda, akým spôsobom sa dá začať. Veľmi jednoducho, máte depozit, takže kliknete na depozit. Je tu možnosť zakúpenia balíčka cez BNB, Ethereum, Tron a USDT, ktorá sú najviac používané, takže zadáme v mojom prípade 100. Je tu limit od $15, je samozrejme minimálne až po 20,000. Takže dal som 100. A keď dáme Confirm Payment, tak máte klasickú vec a môžete zaplatiť, zakúpiť. Takže ako vidíte, mám depozit successful, čiže pristalo mi tam $100. Prejdem teda znovu do Buy Combos. Teraz si vyberiem menu a vyberiem si teda tento jeden balíček za $100. Kliknem na Order Now. A už ono pravdepodobne mám zakúpený balíček. No výborne, takže vidíte teda, že je to celku jednoduché. Mimochodom firma bude pracovať, bude napríklad robiť webináre. Teraz vidíme, že 23.10. Je to pravdepodobne od nejakých Španielov, pretože stránky sú v angličtine, v španielčine. Ono je to ešte všetko v takom začiatku, čiže občas niekde uvidíte ešte španielčinu, takže začínajú s týmto všetkým. Plus napríklad teraz sa jeden pán pýtal, že aké budú vlastne tie denné zisky, tak vlastne z firmy napísali, že tu sa tie percentá odzrkadľujú v tržbách, predajoch od zákazníkov a predajcov, preto sa percento môže líšiť. Jeden deň teda môžete zarobiť 0,5, ďalší deň 5,7 alebo až 10% za deň. Čiže tie narasty vďaka tomu ROISHARE budú odlišné a každý deň bude iný podľa toho, že koľko zákazníkov pribudne. Čiže všetko je to vlastne na tých službách a na tých obratoch, ktoré sa vlastne budú kumulovať aj vďaka tým resellerom. Čiže všetko je to vlastne stanovené alebo závislé od nákupov tých služieb a tých podielov. Takže verím tomu, že vám to dáva celý zmysel, mne to dáva veľký, aspoň určite teraz pre začiatok, pretože tie nárasty budú veľké. Španieli to v celku, alebo ja neviem, či Juhoameričania, ja neviem odkiaľ sú, že to celku dobre vedia rozprúdiť a spropagovať vzhľadom k tomu, že budú webináre, tak tie narasty prídu a verím tomu, že spoločne sa môžeme tešiť na zaujímavé zárobky vďaka Social Boosters. Takže toľko z mojej strany zatiaľ a verím tomu teda, že sa zapojíte a že budete úspešní aj v tomto projekte. Zatiaľ majte sa krásne, do počutia.